Pripravte sa na sezónu s novým pomocníkom do záhrady. Najlepšie s takým, ktorý má nastaviteľnú výšku kosenia, polohovateľné madlo, ktoré sa prispôsobí každému šikovnému záhradníkovi a predelený zberný kôš s ukazovateľom stavu naplnenia. A ak má navyše aj systém kosenia 4 v 1, teda mulčovanie, zber a zadné i bočné odhadzovanie, potom je to kosačka šampión. Benzínové kosačky Fieldman týmto všetkým disponujú. A majú toho ešte oveľa viac, a to všetko už od 149,90. Alebo uprednostnite radšej elektrické kosačky už od 49,90.